Ahojte, krásny dobrý deň vám prajem a vitajte pri mojom novom videu. Dnes to bude, ako teda môžete vidieť, ja som nalíčená, takže dnes to nebude líčiace video, ale dnes to bude jedno z najžiadanejších videí momentálne na mojom Instagrame a to sú moje tipy na vianočné darčeky. Či už pre ženu, či už pre manžela, pre deti, pre babku, pre detka, pre starých rodičov a tak ďalej a tak ďalej. Takže dnes to budú moje tipy na vianočné darčeky, alebo môžeme to nazvať aj čo kupujem celej rodine na Vianoce tento rok ja. Takže vítajte a poďme rovno vhupnúť do tohto videa. Ako prvú vec tu mám jedno odporúčanie, ktoré som už pred pár mesiacmi, pred pár týždňami dávala a to je tento vankúš Sleep and Glow. Ja mám vankúš Omnia a ja som s ním extrémne spokojná. Manžel mi ho kradne a stále sa ma pýta, kedy dostane vankúš aj on. Takže na Vianoce ho určite dostane a chcela by som vám povedať, že momentálne mám jedinečnú šancu kúpiť si ho s 15% zľavou. Kód platí od dnes, teda 24.11. do 30.11. a znie Zuzka 15. Ja som s tým vankúšom extrémne spokojná. Je mekučký, ale nie príliš mäkký. Je presne tak akurát a je to vankúš. On sa preto volá Sleep and Glow. A glow pretože je veľmi šetrný k vašej pokožke, k vašim vráskam, k vašim vlasom. Čiže pokiaľ sa staráte o vašu pokožku, aj krémami a SPF-kom a retinolom a dbáme na tieto veci, čo sa týka prevencie vrások, tak je veľmi dobre zaradiť do tejto starostlivosti aj vankúš, pretože tento vankúš, ako môžete vidieť, je tu takto vykrojený a krásne sa vám tam dá hlava a ja som to mala v tom predošlom videu aj zobrazené, kedy naozaj nekrčí sa vám tá tvár. V spánku sa vám vytvára najviac tých vrások, samozrejme okrem slnka, keď nepočítame. Tak myslím si, že keď sa snažíte starať sa o tú tvár SPF-kom, chrániť sa krémami a čo ja viem čím, tak je veľmi dobré zaradiť aj tento vankúš. Ja na ňom spím už x mesiacov a neviem si to vynachváliť naozaj. Kradne mi ho manžel, ako náhle sa odplížim ráno z postele, pretože ja stávam u nás prvá, tak už je na mojej strane. Ja sa pozerám tam, lebo tam máme posteľ. Už je tam a už ho má. Takže tak. Zuzka 15% zľava od 24. do 30. Dobre, začali sme tým, čo dostane môj manžel, takže v tom budeme aj pokračovať. A ja sa zohnem, pretože tu mám veci pre ňoho. No. Inak musím povedať, že dneska som mu kúpila ďalší darček. Kúpila som mu knižku o otužovaní, pretože on zatiaľ otužuje iba v sprche. Vždy, keď sa sprchuje, tak tých posledných pár minút si dáva úplne ľadovú sprchu, teda tú najľadovejšiu, ktorá sa u nás dá dať. Takže kúpila som mu knižku k tomu. A myslím si, že tým už vlastne budem vybavená. Takže dostane vankúš, dostane
knižku a dostane tieto voňavky. Môj muž teda si vypýtal voňavku od Ježiška, pretože tú, ktorú dostal minulý rok, tak tá už mu končí. Ja som mu minulý rok kúpila Viktor and Rolf voňavku, tú Spice Bomb a bol s ňou veľmi, veľmi spokojný. Je to naozaj nádherná voňavka, čiže ak ste ju ešte nemali a hľadáte voňavku pre manžela, tak Viktor and Rolf Spice Bomb je naozaj úžasná. A potom mám ešte veľmi rada Dior Sauvage. To je tiež nádherná voňavka, ale povedal mi, že tieto dve nechce, pretože tie už vyskúšal, bol s nimi veľmi spokojný, ale chcel nejakú novú. A ja išla som na základe toho, aké voňavky mám rada ja pre seba, a teda vyskúšala som kúpiť tie mužské verzie. Kúpila som túto od Hermes. Ja som ju bola aj ovoňať a som strašne zvedavá, čo na ňu povie, ale je veľmi sofistikovaná tá voňavka. Naozaj, že mne sa páči, ale na ten prvý čuch som bola taká, že fúha, to som zle kúpila. Lebo ja som ju najprv kúpila a až potom som ju išla ovoňať. Takže tak, to bol môj prvý dojem, že nedobré. Ale keď som si už na ňu zvykla po pár minútach, tak si hovorím, že dobrá je tá voňavka. Že dobrá je. Je taká iná. Proste je iná tá voňavka. Čiže zobrala som mu túto Hermes Terre, takže uvidíme. A k tomu som mu zobrala rovno aj tento deodorant. A potom, toto som sa ináč snažila otvoriť, pretože som ju chcela očúchať, ale musela by som to kompletne otvoriť aj vnútri. Takže som ju neočúchala, ale ja mám sama pre seba veľmi rada Boucheron Quattro a kúpila som teda aj túto pánsku verziu Boucheron Quattro, ale je to teda pánska. Takže uvidíme, že aká bude. Inak pre manžela podľa mňa sú fajn darčeky, teda aspoň pre toho môjho, samozrejme, že kniha, voňavka, viem, že jedenkrát na Vianoce som mu kupovala aj taký holiaci strojček, ktorým si oholí, že všetko. Zubná kevka elektrická je veľmi fajn. Inak môj muž sa ma tento týždeň pýtal, že akú skincare má používať. Pozerám, že kľudne si zober to, čo ja používam. Takže kľudne aj nejakú skincare. Neviem, že čo ešte tak, ale knižka, parfém, asi niečo takéto. Inak môj muž má ešte aj také detské sny trošku, že on by chcel herný počítač. Dobre, to som skôr rátala, že by chcel môj 10-ročný syn herný počítač, ale tak ten ešte samozrejme nedostane, pretože nemá dovolené sa toľko hrať. Takže tak, toto dostane môj muž. Čo dostanem na Vianoce od Ježiška ja? Ja dostanem, vypýtala som si, respektíve kúpila som si Dyson Airstrait, teda žehličku Dysonovskú. Ja Dyson Airwrap používam už 4-5 rokov ho mám. Aj dneska som si s ním robila vlasy. Som s ním veľmi, veľmi spokojná. Je to úžasná mašina. Veľmi dobre mi ten Dyson robí na vlasy. O mnoho sa mi zlepšili vlasy, odkedy ho používam. Nie sú také zničené. Je to šetrnejšia metóda vyrovnávania a kulmovania vlasov. Takže ja dostanem od Ježiška toto a nedostanem nič iné, pretože to stálo, kúpila som to ináč v 20% zľave. Normálne to stojí 500 eur, ja som to kúpila za 400. Takže veľmi sa z toho teším a budem si môcť teda rovnať vlasy, pretože naposledy, keď som ich mala na Instagrame vyžehlené, tak fakt mi vybuchol Instagram a ľudia mi písali, že aké to je super, aká je to zmena, že vyzerám ešte mladšie. A takže tak, inak ja som mala pred pár dňami 39 rokov, takže
Takže tak, mala som národky a na národky som si vypýtala voňavku Viktor and Rolf Flower Bomb. Kúpila som si ju, nevypýtala som si ju. Ja si proste všetko kupujem. Ja keď niečo chcem, tak ja si to kúpim. A príde mi blbosť, aby manžel vymýšľal nejaké darčeky, keď ja presne viem, čo chcem. Ja si to ešte kúpim a dám mu to, takže absolútne s tým nemám problém. Ja už mám kúpený aj darček na 40-ku. takže tak, čo si budeme hovoriť? No, je to proste tak u nás v domácnosti. Deti. Čo dostanú na Ježiška deti? Majko na Ježiška už neverí, tuším 2. alebo 3. rok, on má 10, takže asi do tých 8 veril na Ježiška. Ríško teda ešte verí na Ježiška, Ríško má 7 rokov. A čo dostanú? Oni, akurát dneska manžel dostával nové postele, takže oni si želali od Ježiška poličky. Poličky, ktoré sa navrtajú na stenu a tam si môžu vystaviť svoje legá a svoje sošky. Takže toto si vypýtali od Ježiška. Inak veľmi ma tento darček alebo tento nápad, ktorý mali, potešil. Že je to už také veľkačské, že nechcú žiadne darčeky, v podstate vôbec žiadne také akože blbosti nechceli. Ríško možno trošku, ale je to v pohode. Inak ja už mám, tuším, aj všetko kúpené. Dneska som Majkovi tiež kúpila jeden darček, jednu knihu, lebo mali Guinnessovú knihu rekordov, futbalových rekordov. Takže toto som mu kúpila a bolo to už na rok 2026. Takže Majkovi som ešte túto knižku kúpila, ale ináč teda chceli tie poličky, potom chceli takú figurku, pretože oni sledujú takého youtubera, že Syriakari, a chceli tú jeho miliónovú figurku, lebo dosiahol 1 000 000 odberateľov na YouTube, takže chceli k tomu tú figurku, takže to dostanú. Potom teda tú poličku, tú figurku, potom chceli taký nejaký extrémne štiplavý čips. Akože v tom balení je, že jeden čips a je to extrémne štiplavé. Ešte neviem, či im to dovolím zjesť, pretože je to od 16 rokov. Ale teda kúpili sme im to. Potom chceli nejaký múnovský drink, takže aj to som kúpila, ale to dostanú teda asi na Mikuláša. Takže toto chceli. A čo ešte chceli? Ríško chcel, aj Majko chcel pingpongovú raketu, lebo oni v škole medzi prestávkami hrávajú pingpong, majú tam pingpongový stôl, takže chcel raketu, takže Majko dostane raketu. Ríško chcel takého nejakého plišaka, nejaký tang niečo, čiže toto som objednala. A to je, myslím si, že všetko. Ríško chcel ešte také magnetické kocky Minecraftové. Tomu musím dneska objednať, ale to dostane u mojich rodičov. Takže toto ešte. A to je, myslím si, že všetko, čo chceli a čo dostanú. Mám taký pocit. Myslím si, že áno. Takže akože také maličkosti, také v pohode veci. To je všetko. Hej, dobre. A potom moji rodičia a svokrovci, každý rok im kupujem vitamíny a každý rok kupujem mojim rodičom lístky do divadla. Takže to som im kúpila aj na 60-ku, pretože ja im reálne akože nemám čo kúpiť. Všetko majú a keď niečo potrebujú, tak si to kúpia. Čiže aspoň tie vitamíny, tie lístky do divadla, ja teda z tých PR zásielok, ktoré dostávam, tak vždycky ja si ich tak akože nechávam a rozdávam to, či už v rámci nejakej giveaway, alebo po rodine, alebo kamarátom, čiže ja určite im niečo navyberám aj z týchto vecí, teda nejaké krémiky, máme a svokre,
tiež svokrovi nejaké krémy a takže nestratí sa to u mňa. Ja som veľmi vďačná, že tie veci dostávam, ale teda také praktické darčeky aj pre svokrovcov, aj pre mojich rodičov a vždy teda kupujem tie lístky do divadla pre mojich rodičov. Ja som kúpila lístky do divadla aj nám, pretože ja idem v januári na operáciu chrbta a potom sa nebudem sa môcť prechádzať, sedieť, stáť a tak ďalej a tak ďalej. Pár mesiacov budem taká trošičku, že ležiaca. A kúpila som lístky do divadla aj nám, aby sme si to predtým ešte užili, ešte aby sme to využili, kým môžem. Takže tak. Mojej babke kupujem každý rok voucher do Lidla. Proste moja babka má 85 rokov, cca, nikdy neviem presne koľko, ale cca 85, 6, 7 rokov. A čo iné? Akože nebudeme kupovať nejaké oblečenie, nejaké krémy, proste má svoje veci, ktoré používa, ktoré nosí a kupujeme vždy ten voucher do Lidla, alebo ja potom vyrábam domáci vaječný likér, takže to dám mojej babke, to väčšinou dávame aj mužovej babke a proste také praktické darčeky, alebo urobím granolu, dám jej granolu. Takže také naozaj fajn veci. S mojim bratom si darčeky nedávame, takže to som rada. A potom už len sme vždy kupovali darčeky ešte vlastne neteri a synovcovi od môjho muža strany. A ja som sa rozhodla tento rok, že neviem, či to trápne, kľudne mi napíšte, ale decka už majú skoro 9 a 13, takže ja som sa rozhodla, že im dám peniaze. Proste nech si ich buď odložia, alebo nech si kúpia, čo chcú. Minulý rok som ešte normálne kupovala vianočné darčeky pre nich, ale tento rok ja som sa rozhodla, že to proste vyrieším takto. Tak môžete mi napísať, že čo vy kupujete takýmto veľkým deťom, už keď to je netier, synovec, alebo nejaké kresniatko, alebo čo, tak ja som sa rozhodla proste takto. A akože ja som nikdy nebola veľmi za to, že dávať peniaze, ale ja fakt akože veľmi sa nestretávame a nepoznáme sa, tak mi to príde tak, že možno sa aj oni viacej potešia tým peniazom ako nejakým blbostiam, keď sa možno ani netrafím do nejakej mikiny alebo čo. Takže takto som sa rozhodla a tým, že ja vlastne nemám dcéru, ale mám iba tú jednu netierku, ktorá má 13 rokov, tak tej vždycky tiež zabalím nejaké veci z tých PR packages. Takže z influencerstva, ako raz moja kamoška hovorila a ujalo sa to, že to je z influencerstva, ja že áno, tak je to z influencerstva. Takže tak, to by bolo asi všetko, čo ja tento rok kupujem na Vianoce. A myslím si, že je ešte veľmi dobrý darček. Zlato, s tým sa nikdy nič nepokazí. Čiže zlato, hodinky, v pohode aj voucher je podľa mňa úplne fajn. Keď neviem, tak jednoducho kúpim voucher do nejakého obľúbeného obchodu. Ja si pamätám, že áno, minulý rok som tej netierke kupovala na narodeniny voucher do DMky, lebo proste baby si fičia na DMke. Takže vouchery sú fajn, a však vlastne aj babke kupujem voucher do toho Lidla. Takže tak, dobre, to by bolo všetko. Nezabudnite, že od 24. do 30. novembra vám platí 15% zľava na vankúš Sleep and Glow. 15% zľava, vynikajúci vankúš určite využite. A
to sú moje tipy na darčeky pre celú rodinu. Môžete mi nechať v komentári vedieť, či ste sa inšpirovali, či sa vám video páčilo. Dajte mi subscribe, dajte mi like, dajte mi koment. Budem vám veľmi vďačná. Majte krásne dni. Ahojte.